liekom, liečné potraviny, zrazu, že uau, jedný tak, jedný tak. A, a na to máme tiež dáta. Nový podcast s doktorom Ladislavom Kuželom pod taktovkou Ivety Malachovskej. Lekár a imunita. Vo všetkých podcastových aplikáciách. Víkend nám priniesol odpovede na otázky, kedy, kde a proti komu si zahra slovenská reprezentácia na Eure. Predtým sme sa ešte tešili z postupu Slovana do konferenčnej ligy jarnej časti, no a samozrejme sledovali sme podrobne aj európsku ligovú scénu. Je tu prvá liga, je tu Braňo Rado, vitajte. Ahoj. Dobrý deň. Veľmi pozorne sme sledovali ten žreb, bavili sme sa o tom, kto by mohol byť našim súperom, boli rôzne predikcie. Tréner Calcona sa vyjadril, že nechce Talianov, Marek Hamšik ten zasa nechcel Portugalčanov, Španielov, čiastočne aj Nemcov. Typy im vyšli a musíme asi skonštatovať, že po akcii v Hamburgu zavládla spokojnosť. No, keď som sa pozeral na ten prvý výkonnostný kôž, tak naozaj tam bolo ťažko povedať, že koho vôbec odtiaľ dostať, aby to bolo teda... Akože... to bolo jedno. No tak, Obľajem. To bolo, ako sa vraví, že vybrať si žrebom. Tak to teda žreb rozhodol. A žreb bol naozaj asi v tomto prípade milosrdný, aj keď teda nechcem sa nejak znevažovať Belgičanov. Teraz skôr mysl, myslím na to, že Belgicko, táto ich generácia fantastická, ktorá ukázala svoju obrovskú silu už viackrát, predsa len už istým spôsobom asi pomaličky ten absolútny svoj vrchol má za sebou, predsa len sú to triciatníci už. A nechcem to ani zakriknúť, ani nič, ale z, toho, z tej ponuky, o ktorej sa bavíme, že naozaj, tak zdá sa mi, že toto je asi tá najlepšia možnosť. Odpoveď sa samozrejme dozvieme až na ihrisku. A ešte samozrejme, kto vie, v akom stave bude v tom čase Kevin De Bruyne, ktorý má ťažké zranenie a či teda sa dokáže, má 32 rokov, myslím, akým spôsobom tento fantastický futbalista sa dokáže dať dohromady a v akej bude v v tom danom čase pohode a forme a zdravotnom stave. To uvidíme. Čiže to Belgicko by som bral ako z toho prvého koša naozaj, že fajn. Rumúni zase zažívajú asi to, čo, na čo dlho čakali. Lebo pamätáme si generáciu Hadži a Spol a tak ďalej a tak ďalej. Boli dlhšie mimo toho výslenia Rumúni, no a teraz kvalifikáciu odohrali fantasticky, takže Rumúnsko si myslím, ale tiež, že pre nás hrateľný super, No a som strašne zvedavý, ako sa vyvrbí tá, tá baráž, mm -hmm. že kto sa tam nakoniec prebojuje k nám, lebo keď vidíme, že tam je vlastne Island aj Bosna, nie? Uh, Ukrajina, Izrael? Áno, ale ano. Island aj Bosna, ano. Čiže sú tam ano, v, v tom kvartete. Čiže ja by som sa naozaj akože trošku šúlal, keby nebodaj, sme mali na Eure supera zo skupiny, ktoré, ktorého sme vlastne aj jedného, aj druhého dvakrát zdolali. Tak to mm -hmm. by bolo, bolo zaujímavé. Vyznám, som si nesom si istý, čo sú tam oni. ja som si tam šímol hlavne tú Ukrajinu, Ukrajinu, Izrael, že medzi nimi, či sa bude rozhodovať, teraz si ma zaskočil. Ale čo sa týka, je to zvláštne, inak na druhú stranu, ono je to jedno, kto tam je, lebo, lebo to je zase samostatná súťaž, celá baráž tom dusmere je to také zvláštne, že, že sa žrebujú majstrovstvá Európy a ty ešte nevieš o troch účastníkoch, či tam budú, ako tam budú. A vzíde z 12 tímov. A z 12 tímov, čiže to je ešte ako keby menšie ďalšie majstrovstvá Európy, ale dobre, však bolo to dopredu dané, všetci vedeli. No a čo sa týka Belgická a Rumúnska, priznám sa, že tie týmy ma ani veľmi nenapadli predtým, lebo ani sme ich nemali možnosť nejakým spôsobom sledovať. Samozrejme, Belgičanov o niečo viacej. To, čo Bráňo hovoril, prichádza tam k istej výmene generácie. Tie mená, ktoré tam momentálne sú, uh, niektorým ľuďom možno menej ho, nie, niečo hovoria, ale už keď si pozrieš iba takého doku v ano. Manchester City, čo tam, čo tam vyvádza, tak uh, myslím, že a vytlačil na novičku griliša a proste je tam, je tam veľký boj momentálne o ten flag, tak uh, nečaká nás určite nič jednoduché, ale takto zase to sme, to, sme, to sme si ani nemysleli. No a čo sa týka Rumunov, tak... Uh, môžeme vychádzať iba z toho, že obidvaja v tej kvalifikácii neprehrali a inkasovali málo golov. Aj Rumúni myslím, že iba 5 golov inkasovali, aj keď tiež oni tam mali Kosovo, Andoru, Bielorusko, tiež tam ako mali takú tú hrateľnejšiu skupinu, nazvime to, lebo už som sa niekto uráža na to, keď povie, že je jednoduchšia alebo priateľnejšia. Ale ja hovorím, že hrateľná je každá, lebo hrať musíš. Takže... aj prehrateľná, aj prehrateľná je každá. Je každá. Takže je to, je, to veľmi, je to veľmi zradné. Skôr by som povedal, je to možno že je taká menej atraktívna z môjho pohľadu, že keby si to sa pozrel na tých súperov, že to je také... Nechcem samozrejme privolávať nič zlé, ale, ale povieš si, no tak prehrať s Rumúnmi, alebo niečo, keď tak dopredu sa na to pozeráš, alebo že, že zakopnúť s nimi, keď, sme si, keď si tu rozprávame. V Európe sa momentálne, v európskych kluboch sa nevedia, tie, tie týmy majú problémy, sa presadiť tak, ako to bolo vo ľakej či Steauvi alebo Klužu. Tak čak necháme sa prekvapiť, no uvidíme. Určite sú tam ťažšie skupiny. Samozrejme, že z hľadiska nejakej atraktivity, či už divácké alebo televíznych práv, marketingových práv a týchto všetkých ostatných záležitostí, by bolo určite, povedzme, že keby si mal skupinu smrti, ale jednoducho mal by si tam také pecky ako Anglicko, Španielsko, Taliansko a tak ďalej a tak ďalej. Ty by si len z prvého košletého. Taliani boli do štvrtého. No tak ale Angličanom som myslel. Vieš, čiže to hovorím, teraz som povedal, na, na, akože na samozrejme. Čiže z tohto pohľadu možno nie je to až také, ale ja si myslím, že už tá samotná účasť na tom Eure a že tam budeme hrať a budú tam hrať naši futbalisti tretíkrát po sebe, určite našich fanošikov tam priláka. Nakoniec teraz neviem, ako sa pozerajú možno aj na tie hracie časy, možno je to aj lepšie z hľadiska Naš, našeho diváka, neviem. No. Lebo myslím, že hráme o 18., o 15. a o 18. sú tie časy na, naše hracie, čiže nehráme v skupine, teda dúfam, že sa dostaneme ďalej, že v skupine nehráme taký nejaký ten večerno-nočný zápas ani jeden. Tak... Kto vie. Budeme hrať vo Frankfurte a v Düsseldorfe, takže určite už linky naši fanúšikovia žavia vybavujú hotely. Linky žavil aj Trener Kalcona, keď komunikoval s prezidentom Zväzu Kováčikom, údajne už prebehli prvé kola rokovaní o predlžení kontraktu s Franceskom Kalconom. Záujem Zväzu je enormný, aby pokračoval minimálne na ďalší kvalifikačný cyklus. Tak uvidíme, ako sa táto celá situácia vyrieši. V Hamburgu sme mali trojčlenú výpravu, bol tam manažér reprezentácie Marek Hamšík, bol tam. No, Dokonca 12 tam bola Ale bola, oveľa tam, početnejšia, aj, bola aj. početnejšia, ale myslím tak, že ano. pred mediami vystupovali títo traja ako tréner Kalcona a e, prezident, e, prezident zväzu e, Jan Kováčik. A už som to povedal na začiatku, oni sa unisono zhodli na tom, že je hratelná tá skupina, aj keď tréner Kalcona povedal, že mohla byť aj slabšia. Mm, no tak a rovno na to zareagujem, ako ja, ja toto neznášam takéto. Mohla byť aj lepšia a mohla byť aj horšia. No ešte aká mohla byť slabšia? Ako ešte, čo sme tam mohli dostať? Luxembursko, Liechtensteinsko? Ako nech má neštú akože s týmito vecami. Však v poriadku, však ja to mu rozumiem, ale, ale no podľa mňa ľahšia už by nemohla. Ako nech sa na mňa nikto nehneva. To sú, to sú strašne nešťastné vyjadrenia. A naozaj, ja mám rád trénera kálcu, no hlavne teda jeho robotu, ale tieto jeho niektoré vety sú nepochopiteľné pre mňa. Trenera Kalconu, teraz trošku odbočím, chválil po zápase v Klaksvíku Vladimír Vajs. On sa nechal uniesť hey, tá, takou emóciou. Ním po zápase tá emócia doslova lomcovala, pretože sa tam stretlo viacero veci. Slovan otočil veľmi dôležitý zápas, opäť prehrával 0-1 a po skvelom výkone teda vyhral 2-1. Nehovoriac o tom, že v 95. alebo 6. minúte mal Klaksvík na dosah ruky vyrovnanie, ale teda Borian zastal si svoju úlohu. To bol prvý taký moment, z čoho bol dojatý. Druhý moment bol, že jeho syn Vlado mladší, teda mal narodeniny a stále teda nebol k dispozícii a on mu to strašne chcel dopriať, ten, ten pocit, že slovám postúpil a aby bol pritom, aby bol pritom kapitán týmu a jeho syn. No a tretia vec, ako keď už sa tréner tak rozrozprával na tej tlačovke tak zdal veľký hold aj trenerovi Kalcunovi za odvedenú prácu a samozrejme vyjadril, vyjadril také presvedčenie že dúfa, že tá dobrá práca bude pokračovať no, aj v sám si ešte zabudol období. na jedno veľkú pochvalu ktorá je absolútne zaslúžená ešte tam zdal absolutórium Ďurovi Kuckovi, pozor lebo... Toto, toto spôsobilo veľkú debatu, akože aj medzi novinármi sme po tej tlačovke sedeli a sme sa zamýšľali nad slovami Vlada Vajsa, ktorý pasoval Juraja Kucku ako jedného z najvážnejších kandidátov na pozíciu futbalista roka. Túto debatu sme mali aj my s kamarátmi mojimi zo, zo, zo starých futbalových čias a tiež sme mali polemiku o tomto, lebo ja som povedal, že jednoducho nebyť titulu v Lobotku s Neapolom tak tá pozícia Dura Kucku ako futbalistu roka aj v tomto jeho veku by bola podľa mňa jasná a zaslúžená. Máš teraz to... Teraz koho tam mám ešte? No, tak ešte, ja tam vidím Hanska kľudne, alebo Samoz, Maraslina. Samozrejme, samozrejme. A, aj Skriara tam máte, ako hráč, ktorý sa dostane Jasné, do peže a podobne. Len, Možno, samozrejme, že je to vždy subjektívne. Pre, presne tak. A možno aj tým, že ten Dura Kucka v 36 rokoch, myslím, že teda bude mať 37, ešte, ešte nemá v 37 v lete, až, no až, no, o pol roka. Čiže 36 A tá sezóna, ktorú teraz on predvádza, či už sme sa o tom bavili aj minule, či už v repre, ťahuňom reprezentácie je stále, je ťahuňom Slovana, je vlastne pri zranení vladávajú sa kapitánom Slovana a on málo kedy si nejaké úlavy berie, alebo trenér Vajs dáva úlavy, že by jeho vynechávala práve zo so zostavy, že by on bol ten, ktorý je v tej rotácii tým, ktorý ostáva čiže na on tej On romče. je dva, on je aj Romulus, aj Remus. No, presne tak, čiže pro, proste naozaj, no, bude to zaujímavé sledovať, ako sa to nakoniec vyvrbí, celé to hlasovanie o futbalistu roka, ale bolo to tam také naozaj dojímavé aj s tým, že musíme povedať, čo vieme, lebo však chodívame na, na tie zápasy aj von so Slovanom, kde otec Ďura Kucku je absolútne asi najverdnejší fanúšik a ten naozaj, ako povedal jeho syn, že on by išiel za ním aj na kraj sveta mu fandiť, keď mu teda zdravie dovolí, ale teda klop, klop, klop. Kucka senior chodí, pozbudzuje a bolo to... To ma tiež zaujalo, že aj ten tréner Vajs to vyzdvihol. Jednoducho, že Rodina prišla podporiť kapitána Kucku. Kucka dal dva góly, Slovan vyhral, postúpil a jediné, čo mu teda chýba k spokojnosti momentálne, trénerovi Slovana teda naozaj zdravotný stav Vajsa juniora, ktorý sa s tým už trápi dlhšie s tým zranením a hádam na jar, teda bude, bude v poriadku. No. Tréner Vajsa vyjadril, že už je na veľmi dobrej ceste, odhalili v podstate dôvod vladového zranenia a teoreticky, že by si mohol zahrať ešte aj na jeseň, čo by bola úplná pecka, že ja... by... Že by, že by si to ešte skúsilaj aj v týchto chladných mesiacoch. Aj keď nazvať toto jeseňou, to je odvážne. <laughs> Tak to je jasné. Ja do toho rýchlo vstúpim iba čo na margo tých ankiet. Ja som prestal napríklad hlasovať v ankete o najlepšieho športovca, lebo porovnaj, či je viac titul majstra sveta, alebo olimpijská medaila, alebo taký úspech, hen taký úspech, svetový pohár, a ešte medzi rôznymi, šport, medzi rôznymi odvetviami športovými. Čiže som prestal hlasovať. Podľa mňa je to absolútny nezmysel z môjho pohľadu. Proste sa to nedá a iba to vyvoláva. Pokiaľ je tá polemika taká, znesiteľná a tá diskusia je znesiteľná, tak sa, tak sa dá samozrejme nad tým zamyslieť a, a, a porozprávať. Ale oni, tí športovci, sa sami na to urážajú. Sú z toho, toho zvady, hádky. Ako, ako, to je, to je strašne nepríjemné. Vieme, už a teraz si zober, že ideš porovnávať najlepších futbalistov svetových, Koľko sa vadilo o to, či je tu Maradona alebo Pele, niektorí sa boli schopní pozabíjať kvôli tomu Ronaldo, Messi Ronaldo. alebo Messi. Ako ja, ja, to, ja sa priznám, ja toto, ja toto strašne nemám rád, už keď tú anketu aj máme vyplňať najlepšieho futbalistu A preto si to vždy, tak, tak akože si tak trošku si poviem tak s nadsáskou. Tak je to môj názor, niekto každý akceptuje a tak by to malo byť, tak by sa malo na to aj pozerať. Je to ale neskutočne komplikované no porovnať, že kto je lepší, kto je horší, kto má takú sezónu, či lobotkov titul Taliana, ale aj jeho. Ten, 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 prínos, prínos pre nápu aj pre, pre, pre reprezentáciu, samozrejme. Čiže neša. to je, je, to neskutočne komplikované. Tam Nie je to, to komplikované, o, o komplikované. O kucku, to je to trošku, veľmi komplikované, ti hovorím. to možno aj tie emócie nejaké také... Uh, trošku, pamätáme si, pamätáte si, kedy Lubo získal uh, roka? Tiež sa, tiež sa hovorilo dlho, že už to mal dávno vyhrať. a to nevyhral. Stave, to, takto nejako kolena. takto nejako približne, plus, minus. Čiže aj možno tá subjektívna, ľudská hlava je subjektívna jednoducho. možno aj tým sa prikláňame trošku možno na stranu kuca, že by si to zaslúžil Zaj, za to všetko áno, áno, áno. a tak a tak ďalej a tak ďalej. Ale samozrejme, nikoho čo nechce uraziť, ako povedal Rado. Stano Lobotka, však fantázia, jeden, jeden z najlepších hráčov na svojom poste. E, pre Repre, pre Neapol, e, nehovoriac o progrese neskutočnom, Lukáša Harasinov z Sparte, ktorý takisto ťaha z a reprezentáciu. Dávid Hansko, Spomínali. to je pravdepodobne všetko nasvedčuje tomu, že nebude Feyenoord ani zďaleka jeho konečnou pri tých kvalitách, pri tej hre. Čiže buďme, ale buďme radi, že sa máme rozprávať, máme, máme možnosť, že, sa, doby to mohol byť. Že že ich je viac. Vôľa, zanál, preto ti ale problém, hovorím, ja ja preto hovorím, že je to jednoduché, lebo je to presne o tom, že je to tvoj subjektívny názor. A ja sa pamätám, že v jednej ankete uh, jedna z redakcií, keď bol Sagan na vrchole svojej uh, cyklistickej kariéry, tak ho zaradili na 9. miesto. A Vtedy sa práve začali urážať funkcionári, samotnému Petrovi to nevoňalo, ale oni si to zdôvodnili, že pre mňa je športovec nie ten, ktorý podá 100% výkon, ale ten, ktorý je vzor pre mládež a jednoducho poňali to takýmto spôsobom. Bol to ich názor a ten názor treba akceptovať. Takisto ty, keď dáš na prvé miesto Kucku, Haraslína, Škriniara alebo ja neviem kohokoľvek, je to tvoj názor. Keby to bolo takto jednoduché, ako si to povedal, tak by to bolo super, lenže svet nie je takýto jednoduchý. Ľudia si to potom vysvetľujú po svojom a okamžite tam idú do toho a ten má nejaké bočné úmysly a ten má niekoho... Za... To je zbytočné. Tá a znova neba, sme pri tom, bavíme sa o futbale a to je to, do je toho. to najdôležitejšie. Skončili sme pri ideš. <laughs> Uh, slova v tom klaxvíku, hovoril som o tom, že otočil ten zápas kúco dva góly, uh, vynikajúcu prácu tam odvedol nielen on, ale znova perfektne zahral aj uh, strelo tam, mal dobré veci, ve veľmi dobré veci mal Barsegian, samozrejme už tradične Čavrič, takže... Bolo radosť sledovať ten zápas a skutočne akcia na vyrovnávajúci gol na 1 Savidis z vlastnej polovice cez Barsegiana, ktorý zrýchlil neuveriteľne tú akciu, dostal loptu na strelca, strelo pretlačil teda až na kuca a kuco, parádne trafil, trafil. tú loptu. Tam, no, tam bolo dvakrát šťastie, asi si to da, da, dajme tomu môžeme povedať, že aj Barsegianovi vyšla pomedzi dvoch tá taká prihrávka vlastne za seba a aj strelo si drobil tú, tú, kľúčku, že sa mu ako keby odrazila šťastným smerom. Ale šťastie práve tomu, kto sa o ňoho pokúša. A tá akcia v konečnom dôsledku bola naozaj jednak krásna, dôležitá, ale išli potom a ten vyrovnávajúci gól si zaslúžili. A bol rýchly ten gól, hlavne 5 minút presne... potom, alebo koľko čo prehrávali. A to bolo dôležité, že sa, že sa dostali k ním zase naspäť, lebo videl si, že si, že si to videl na vlastné oči, akí boli húževnatí, akí boli bojovní, akí boli, tvrdí, nepríjemní, zima, umelá tráva k tomu. Ťažké podmienky. Ako Slovan nevyzeral na začiatku veľmi, veľmi, veľmi vábne a horšie sa na to pozeralo aj ten gol, ktorý Slovanisti inkasovali, tak vlastne bol po až nečakanej chybe, ale oni ich vytvárali tie chyby viacej. Ale čo ma prekvapilo, tak, tak aj teraz s Ružomberkom Slovan začal strašne robiť chyby na postoch stoperov, čo, čo sa predtým nestávalo. A to je... je, je, je dobré, že má takú ofenzívnu silu, že dokáže tie zápasy otáčať. Teraz už s Berkon to nezvládol, aj keď šanci mal, ten tlak bol na záver drvivý, neskutočne. Aj ten počet, striela, a tamto obrovský, obrovský rohol, rohol, počet striel a, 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 obrovský, obrovský počet a, všetko, no. všetkého tam bolo. Akože. Ale keď robíš takéto banálne chyby, som z toho dosť prekvapený, lebo viem, že na začiatku sme sa práve že viac opierali, že Slován sa teda opieral viac o tých stoperov, že ešte aj aby našiel ten tréner, tu, ten systém, aby tam dostal všetkých troch. On to sám vravel, a že... hráli vý, hrali výborne. A, že musí dať každému šancu, lebo by bolo nespravodlivé voči tomu, kto by ostal bokom, aby, aby rovnomerne hrávali. No Zde teraz tak... naozaj ten druhý gol, tam ten chrien, aj keď trošku mal šťastie, že mu tá lopta spadla z tej hlavy pod nohy, ale to bych tam potom porobil ako malých chlapcov. To ako, a také, také skúsené dvo, ako výmer Bajri. Uh -huh. to... Ale aj prvý gol bol, v tom ano. priestore. Nikto nevystúpil aj chyba stoperov, podľa mňa majú si tých, tých alebo teda tej štvorice defenzívnej, ktorá tam bola, ale aj defenzívnych hráčov, ktorí sa nestihli k nemu vrátiť. A v rámci Slovana sme na takéto chyby v defenzíve neboli predtým zvyknutí. Uh -huh. A hovorím, na k klaxiku, prebač, tak som sa naviazal, že tamto bolo to isté, Bajričovi. Zle, tam, zle si tam odhadol tú loptu, nepomohol mu ľavý krajný hráč a vypálilo to... Takým, takým zvláštnym gólom, ktoré hovorím, slovám predtým nedostal. Domáci hrali vyslovene na tieto do prihrávky za obranu a teda v prvom polčase sa im darilo. Náviše, hej. Po zmene strán cez prestávku Bol tréner Vajs urobil nejaké zmeny a teda padli na úrodnú pôdu. Uh, ja si myslím, že Slovan teda nás potešil, urobil to, čo sa od neho očakávalo. Mrzí ma strašne vystúpenie Trnavy, ktorá takisto siahala na minimálne bod z len dom, ale gol v závere zápasu, tak to bola veľmi nevítaná záležitosť. No to, ja som ten zápas pozeral, v... zase Mišo Gašpari fantasticky ho zhrnul, povedal 60 minút, alebo koľko sa ani na to nedalo pozerať, keď to ja sa tak prenesenie poviem ako, ako, ako fanúšik. Bolo to slabšie, ale závere tie góly, ktoré padli, to, čo sa tam začalo diať, tak to bolo niečo strhujúce, niečo fantastické. Takáč Brankár neskutočne podržal ten tým, tak ako s Razgradom ten prvý zápas Brankárovi nevyšiel, tak teraz... Teraz bol obrovskou oporou, bola to nesmierna smola, je mi ľúto Trnavy, za to, že v tomto zápase mohla aj vyhrať, možno aj mala, ale aspoň ten bod zlatý by bol pre ňu, určite. Chcem len povedať, že na záver, že zase tak, tak, trošku som čítal, aj, aj, aj oni si to tak pri, na seba stiahovali, že, že tak, až aký bol výborný, tak urobil chybu pri tom góle na 1-2, že vlastne mu tá lopta vypadla. Ona bola strašná, ale ťažká. Tam ten hráč pred ním bol meter, meter a pol, úplne sám. Tam urobili opäť chybu tí stredoví hráči, ktorí ho tam nechali, ale absolútne pred brankárom totálne voľného. A to nebolo jednoduché na takú, na takú, takú rýchlu reakciu zvládnuť v páde. Áno, vypadla mu. Môžeme sa o tom baviť, ale, ale to, nebola, to nebol jednoduchý brankársky zákrok, podľa mňa, že ja, ak tam niekto urobil chybu, tak jednoznačne stredoví hráči, za mňa určite oveľa väčšiu. No hlavne, keď hráš doma a ako si vravil, že mohla Trnava aj vyhrať, tak ty by si už v 95. minúte nemal ich tam ani pustiť, tých hostí. Tak môžeš odkopávať, ale oni na to nie sú naučení. Tak, jasné no, tak bohužiaľ vypadla mu no, vypadla mu, je to škoda mohli mať aspoň bodík, mohli mať niečo do koeficientu, mohli niečo zarobiť. No, škoda. škoda. Ale ja som sa tak tiež nad tým ešte zamyslel, že keby som to porovnal, že by sa tie skupiny napríklad otočili. Vieš, že, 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 koľko že by... by Slovan v tej, tej Trnava v, v tej. Že koľko by Slovan tam získal bodov? Akože je to zase, je to také subjektívne, je to ne, hypotetické. Nemal by to tam jednoduché. Ako uvedome si aj tú kvalitu tých súperov, ktorí tam boli, všetkých troch, že možno, že nie, nikto nemal takú, takú silu ako Lil, dajme tomu, ale tí traja superi boli naozaj nesmerne A je neskutočná vec, že ten Norčiland 7-1-6-1 doma tým zvyšným dvom a Trnava tam uhrala 1-1, to je podľa mňa výsledok takéto mladých tie že chalani, že Žilina tiež niekedy prekvapí a potom vybuchne, tak sa to nečaká. Slovan nám dal odpoveď, možno ako by sa mu darilo v tej druhej skupine. Práve zápas mi zlil, kde bol vyrovnaným súperom a to, že v podstate nezískal tie body, Ne, ne, neznamená to, tak, že nebol vyrovnaným superom Jednému elitnému, som francuskému týmu. To som nepovedal. Nie, ja len hovorím, že normálne by ste to podľa mňa rozdali úplne na ferovku a... Bez debaty, áno, ale že by to, že by to nebolo to také jednoduché ako, ako s tým Klaxvíkom a s tou Ljubljanou v súčasnej dobe to nemôžeme, to hovorím, ten Noršieland s tým Razgradom a... a a to Fenerbach, čo sú úplne ako niekde inde zase. No len to súvisí s tým žrabom, nie? Že sú len, áno, áno, áno. koeficient. A... To, to, bolo hypoteticky, že no, iba, iba, že tá Trnava to naozaj mala, mala nesmierne náročná. V každom prípade Spartak si čiastočne napravil chuť v lige, keď zvýťazil piatýkrát po sebe so Skalicou. 2-0, drží si to tretie miesto a stále je nadostrel, povedzme to takto na druhú žilinu a takisto na Slován, ktorý teraz stratil tie dva body. Po dlhom čase? Po dlhom čase 10 zápasov ťahali sériu víťazstie v lige a teraz teda s Ružomberkom uhrali iba bod. Veľmi pragmaticky sa k tomu postavil tréner Ružomberka, Ondřej Smetana, ktorý došiel vyslovene s defenzívnou taktikou, hral na brejky, no a do Karad mu samozrejme zahrala tá nekompaktnosť defenzívy Belasich. Tie chyby boli obrovské. Boli veľké chyby, no, ale aj to. Slovan tento to neotočil. Jednoducho, lebo z tých množstva šanci a striel vyťažil iba dva góly. Ale tiež zase, zase, zase je to o tom, že vidíme, do ten Slovan v ofenzíve ťaha. Čaverič pred prvým gólom, šprint skoro cez celé ihrisko, prihrávka z ktorej Tolič ťažil, potom fantastická šajtle lavačkou, mm. Barsegiana, Barsegiana, ktorú Čavrič vrátil pred bránu na stredujúceho strelca, ktorý naskočil až od druhého poločasu a skóroval. A keď si pozrieme vlastne kanadské bodovanie našej futbalovej ligy, kde sú vedené mm -hmm. aj góly, aj prihrávky, tak Slovan má prvé desine, myslím, troch alebo dokonca až štyroch. A určite sú tam Čavrič, strolec a Barsegian sú tam na 100%. Myslím, že teraz dával Strelec svoj 7. gól v sezóne, k tomu má 6 asistencií. Čavrič ich má 9, nie? 8 a Barsegian myslím, že 5 golov. Ale v tom krátkom bodovaní sú určite títo traja v prvej desiatke celej lígy. No. Čiže naozaj smerom dopredu je to vykrištalizované tak, že títo ťahuní si tú formu svoju držia. Nielen strelo, ale takisto Barsegian bol nasadený až do druhého Áno. polčasu. Malik a Nino Marčeli nevyšel im ten zápas. V tom prvom polčase boli prakticky neviditeľní. A práve preto aj tréner sa rozhodol pre túto zmenu a veľmi to pomohlo Slovanovi. Dobre, ne? na obranu Nina Marcelli ho treba povedať. E, sa. Lep, lepšie by sa mu určite hralo, keby on mal vedľa seba, dajme tomu nie, niekoho, buď teda toho Davida Strelca, s ktorým si dobre rozumel už v predchádzajúcich zápasoch, alebo aj ten Barsigiam, no, ja ktorý mu tam pomohol. Prepač, ako... on bol aj zranený, v zárepre sa zranil, čiže hey, by, hey, tam hey, mal výpadok. Hey, ale, ale aj, aj proste Malík, momentálne... Ja som ho nevidel. Ne, nejakú dobrú pasáž mať za dlhšie obdobie, alebo aj keď nastúpil, tam je práve to a, a je to oveľa skúsenejší hráč ako Nino Marčeli. On, on by tam mal žrať tú trávu, keď to tak poviem, a pomohol Toličovi dajme tomu pri tom góle, že možno tým, že tú loptu tak dobre netrafil, ale dôležité bolo, že tam bol. Môjmu, že, že, bolo, ale presne, že to, tam bol, že tam to, to bol. To, to vieme my, že keď netrafíme dobre, že pomôžeme, že trafí hrači, on, Ale bohemia, že, že bol tam. Že, že to naviazal na seba takisto tých hráčov a proste sa to vyvrbilo, ale ja by som od, od takého hráča, by som očakával oveľa, oveľa, oveľa väčší prínos pre ten tím v tomto smere. Tréner Vaj aj sám povedal, že netrafil sa do zostavy a išli dole, ale vravím, že skôr, skôr by som toho malika kritizoval za to, že by mal tomu tímu viac pomôcť. Hovorím, Nino Marčeli to má ťažké, stále 18-ročný chalan, ktorý, ktorý, ktorý sa iba vyvíja. Mm -hmm. Zaujímavý bol zápas medzi Košicami a Michalovcami. Dlho sme čakali na víťazstvo jedného alebo druhého. Košice sa dočkali za veľmi dramatických okolností, by sa dalo povedať. Výborný zápas odohral brankár Kýra, ktorý nielenže zlikvidoval jedenáctku a mal niekoľko dobrých zákrokov, ale on aj založil gólovú akciu po ktorej sa Košice ujali vedenia 1-0. No a samozrejme, ten zápas dlho Košice vyhrávali v záverečnej 5 minútovke Michalovce vyrovnali, ale došiel nadstavený čas a tam potom Petrák v 91. minúte rozhodol o výhre Košic 2-1, no a po zápase samozrejme spokojný tréner Jan Kozák ktorý sa po veľmi ťažkom žrebe na úvod jeho účinkovania v Košickom týme od prvého víťazstva. Tak tam to bola tiež už ukončená séria desiatich prehier zase po sebe. Čiže v období, keď Slovan získal v lige 30 bodov, tak očiť získali nula. Hmm. On no, tak teraz Slovan remizoval a prišiel... tá matika ide? Tak som trojku. A... a čiže určite to obrovská pre to môže byť obrovský prínos a hlavne s tým, že zase tí dvaja pod nimi. Sla... Čiže toto bol vlastne vzájomný s Michalovcami. No a Zlaté Moravce zo Žilinov, tak to zase bola terénna lahôdka. To bola zase terénna lahôdka, na čo sa to odohralo. Čechak Čechách odložili 4 zápasy, ak sa nemýlim, no, do 6. Ja, childhood... mne sa zdá, že aj sobotu a nedelu no. mali po 3 a no. dva, po 2 no. sa odložili, alebo nejak. Mám pocit, viem, že, proste, áno, však keď nie terén spôsobili, tak rád by sa nemalo. V Trenčine to vyzeralo obdobne, však tam sa polhodinu hodinu nehralo, sa Come, že čakalo, že či, či budú pokračovať a nakoniec no Tam je umelá tráva. Tam je umelá obaja tréneri sa vyjadrili, že nechceli, aby sa hralo, aby sa pokračovalo, lebo nie je to na prospech nikoho. Ale ešte keď sa vrátim k tým Košiciam s tými Michalovcami, my sme Košice rádili svojím spôsobom k tej, dvo tej, dvojici dole že tam je nejaké trio tímov, ktoré si to možno rozdajú, ale Košice sa potrebujú od, od nich otrhnúť, aby, aby skúsili ešte možno zabojovať o tú hornú šesku. Čiže v tomto smere pre nich nesmierne je dôležitý zápas a psychicky si, si pomôcť. Tí Michalovce to ubilo, lebo dostať 91. minúte vlastne gól, po ktorom prehráš a po zbytočnej chybe v a po, a po stráte v strede, v strede pola, e, tak to musí bolieť akože neskutočne. Mhm. Ale vyzdvihnúť určite, páčili sa mi tam niektoré momenty, veľmi zaujímavý zápas e, a najkrajšie samozrejme ho nožničky to bolo klobúk dolu, ako niečo na ten spôsob Garnača, ktorého sme tu ospevovali predtým. Tak aj toto nesmierne náročný kop. To bolo teda dosť ťažké a fantasticky trafené. Akože klobúk dolu. Klobúk dolu naozaj. A Košicia, ja myslím si, že môže, môže tento, tento výsledok veľmi pomôcť. Teraz je tam viacero takých zaujímavých zápasov v najbližšom kole, v ktorých sa bude navzájom rozhodovať. Trenčín hra v Dunajskej, potrebuje sa nakopnúť. E Zaujímavé, zaujímavé veci na Myslím, naši, že, čaká... že? Slovan ide do Podbrezovej, že? To Slovan ide do Podbrezovej. Žili mhm. na Tušin a to som to neviem, ak sa nemýlim, neviem. No v každom prípade Trenčín vyhral naposledy ešte v septembri, od vtedy 8 zápasov, 5 prehier, 3 remízy a niekoľkokrát sme povedali, že ten herný prejav Trenčanov nie je nejaký zhoršený, ale 8 zápasov bez výhry to už je veľa a oni už teda Skutočne, ešte sú tam na hranici tej šestky, sú siedmi a keby sa chytili práve v nasledujúcom kole, oni to takisto potrebujú, ako to potrebovali Košice. Také, aké gali, dali góly pod Brezová, tak Trenči mohol na 2-2 vyrovnať. Mal obrovskú šancu v, v úplne v záverečných minútach to je, to je presne o tom momente a o tej individuálnej kvalite. Jeden dá tú šancu, Bohut myslím, že to mal ne, nebol to ľahký kop, ale dal si radšej tú námahu, aby to, aby to umiestnil tú strelu z prvej, ktorá mu skákala a neviem, ako sa volá ten vysoký útočník e, Strančina. Trenčina on to proste riešil silou no a letelo to, letelo to zbytočne zbytočne vysoko Na záver sa ešte vráťme do Európskych pohárových súťaží, kde sme mali v akcii viacero Slovákov Vavro si zahral proti Bayernu vníchom No a Vavro sa zranil včera chlapci, išiel 25 minút, minúte dole tak neviem ešte, čo sa tam deje Uvidíme no, zi... Samozrejme, Nike. zistíme, čo budeme vedieť. Takže Vavro ale proti Bayernu odohral dobrý zápas. Keď hovoríš o zraneniach, tak v súvislosti, v súvislosti so Slovenskom je taká zásadná informácia, že sa zranil Nick, Nick Pope. A to Dubravka, je. Dubravka si za, zachytal proti Manchesteru. Uh, ten zákrok som videl, Nick Pope veľmi nešikovne padol na ruku a vyklbil si rameno. Hrozí mu až trojmesačná pauza, čo je samozrejme každému lúto. Na druhej strane otvárajú sa dvere Martinovi Dubravkovi. No bodaj by sa ho otvorili a bodaj by chytal s tým, že neplám nikoj Popevi nič zlé, ale pre Martina by to bolo výborné. Ja som ten zápas pozeral keď tam dostal ten gol po 4 minútach, či koľkých, čo bol na ihrisku, na keď to bolo offside. Mm Meguaj -hmm. na, hrote, už... na hrote to zariadil na našťastie, s prehľadom ten offset, ale tak mi už došlo, až ma pichlo pri srdci, že to snad nie je, ale potom hneď bolo vidno, že teda sa jedná o offset. Tak ja určite Hecovi to prajem z celého srdca, aby sa dostal do tej brány a tie kvality nesporné, ktoré ukazuje v drese Slovenska, mal možnosť ukázať už dnes aj v drese toho silného Newcastle, keď, lebo keď on chytal za ten Newcastle predošlý a ťahal ho z tých nepríjemnosti a zachraňoval ho v Premier League a bol oporou. Gaštany. Tie horúce Čahalak. gaštany z ohňa. Tak, aby to teraz mohol ukázať, aj keď ten Newcastle bojuje o tie popradné priečky v Premier League. Ako uh, niekto by povedal, no ide tam na miesto zraneného, proste to prináša zase šport a futbal, je to úplne normálne, však tam na to tí ďalší hráči aj čakajú niekedy... Proste nikto to nepraje samozrejme tomu, tomu spoluhráčovi alebo konkurentovi na ten post, ale tam sa ti otvára tá príležitosť a preto tam majú tie kádre silných náhradníkov, aby ich vedeli okamžite nahradiť a nastúpiť. Pre nás, pre nás je to samozrejme dobrá správa, hlavne smerom k majstrovstvám Európy. Sme sa tu naposledy bavili, že či by nebolo pre Dubravku lepšie na jar niekde prestúpiť, aby pravidelne hostiovať. Hostiovať, aby pravidelne chytával. Takto sa to vyriešilo. Vyzerá to s Ja som sa na ten zákrok tiež pozeral. to si tak povedal, Tréner, tréner Holtu povedal, on tých zákrokov takýchto má ten bránkár niekoľko. Proste tentokrát mu to rameno rúplo. On neurobil nič, nič iné, nič zlé normálne sa natiahol. Žiaľ, moment, niečo, indispozícia, neviem, možno už tam bolo nejaké natrhnutie, zima, chlad, tam toho môže byť kopa. On urobil úplne rovnaký zákrok ako všetky predtým. Žiaľ, tentokrát, tentokrát to rameno nevydržalo. Newcastle ešte predtým hral zápas Ligy majstrov s Parížom Saint-Germain a tam takisto siahal na víťazstvo. Parížania v 98. 8. minúte Mbappé z 11. vyrovnal a o tej 11. sa strašne veľa hovorí. No, tak to už ozaj, je to, to sa budeme opakovať, ale tak potom ako sa to posudzujú tie ruky. No, tak keď sa odrazí od tela do ruky, nie je jedenáctka. Odrazila sa od tela do ruky, bola jedenáčka. Uh, u, u, u nás, áno, hovorí sa to o tom technickom nedostatku hráča. Áno. Dobre, ja sa spýtam, bolo to koľko? Meter, Met ani nie možno meter a pol, čo mu napálil tú no. ruku prúdko. On tu Nemal ju ani tak, ako ukazuješ, mal ju takto nejako. Nebal, mali, ju, ju ďalej od tela, Braňo, mal ju ďalej od tela. Ale ja sa pýtam, aký je rozdiel, aj keby bola niekde tu, mal ju, ju, ju v tejto polohe. Dnes hráči si dávajú ruky za chrbát, môže, a je na to... Mu sem, tá lopta, do lopta. Á, ám, braňo. Ale on ju nemal pri tele, to miesto bolo naozaj ďalej. Hm. Ale ja hovorím, že odtiaľ, aký je rozdiel prúdkou strelou, či ho trafi napriamo, alebo či ho trafi takto. Podľa mňa žiadny fúr je to ruka. Stále je to ruka. Ako čo sa tu, o čo sa tu ideme hrať? O nejakom technickom nedostatku. No len to je to ruka. Áno, lenže že raz ju posúdia. Áno, podľa mňa, a raz tak. Podľa mňa... To je problém. Áno, a to je chyba tých pravidiel. Nech sa to už uzrejmi, zrovná všetko a nech je to ruka. Hovorím, opakujem, je to ruka. Za mňa to je ruka. Dovidenia. A Kazo... je jedno, či si to trafí. V každom prípade je to veľmi zaujímavá skupina, kde sa to ešte môže vyvinúť akokoľvek. Už dnes vieme, že Feienorci v jarných zápasoch Ligy majstrov nezahrá, ale zahrá si Európsku lígu. No a veľkú šancu na postup má aj Lobotkov Neapol, ktorý vo fantastickom zápase síce prehral na štadióne Santiago Bernabé s Realom 2-4, ale v tej skupine je Real absolútne suverénny. No a zatiaľ je na druhom mieste práve Neapol, ktorý si to rozdá v boji o postup s Bragov v poslednom kole. Takže tak, budeme s Slovákom samozrejme tam by, to, palce. tam by to hľadám malo, malo Neapolu víz, ale skôr bol také zaujímavé, že aj Neapol v Európe prehral, v lige prehral s Interom Miláno teraz. 0-3. A ten výkon teda naozaj nebol dvakrát doslnivý, musím povedať. A to isté sa stalo aj Feyenoordu, ktorý prehral Hans PSV a teraz, teraz z Atletikom a teraz prehral z PSV a ten zápas tiež som pozeral. A no, dosť smutné pre Feyenoord a môžu to byť dôležité body, e, PSV ešte nestratilo ani bod. Tam je tam, 11 rozdiel, tam, už, si... tam už to bude nesmierne náročné v tej holandskej lige, ale... No, zvláštne, no, musím povedať, že neviem, toto no, to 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 nie sú moc dvakrát príjemné správy. No, ale čo sú príjemné správy, že za Spartu, odohral fantastický zápas. Haraslim proti Bet Betisu rozhodol o výhre 1-0. Takže teraz v Lige nahral na víťazný gól. V nahral na víťazný gól, takže skutočne tá jeho forma kulminuje a len sa modliť, aby mu vydržala do eura a potom samozrejme, aby kulminovala, aby aj on urobil veľký prestup, ako urobil Milan Škriňa. začali sme eurom, aj končíme eurom. No. Ako si to krásne zvládol. Dramaturgicky, Dramaturgicky si <laughs> dneska na výške, Marek. <laughs> Takže Euron sme skončili. Budúci týždeň sa pobavíme znova o všetkých aktualitách, ktoré sa udejú za tento týždeň. Chalani, ďakujem za vaše názory. Ďakujem. A to, to sme ešte vynechali kopu veci z anglické ligy, ale cez týždeň sa hrá, takže budeme sa mať o čom baviť. Pekný ďakujem deň. pekne. Majte sa všetko Dožte dobre. Sa.